Ani sme sa nenazdali a opäť nám na dvere klope tento magický vianočný čas. Je to obdobie, kedy si uvedomujeme hodnotu spojení a vzťahov a my sme nesmierne vďační, že sme mohli byť vašimi partnermi v oblasti financií a realit v roku 2023. Vaše úspechy nás tešia a dávajú nám pocit hrdosti, že môžeme byť vašimi sprievodcami na tejto ceste. V sviatočnom období prežívame silu, podpory a solidarity a toto chceme my zdieľať spolu s vami. V tomto roku sme spoločne dosiahli naozaj veľa. Vaša dôvera nám bola inšpiráciou a každý jeden obchod nám pripomenul, aký dôležitý je ľudský faktor v našej práci. Pretože pre nás nie ste len klienti, ale skvelí ľudia, s ktorými môžeme zdieľať svoje skúsenosti a dosahovať spoločné ciele. V mene celej spoločnosti Welt Group vám želáme veselé Vianoce a šťastný nový rok. Nie sú sviatky plné lásky, pokoja a radosti. Ďakujeme vám za vašu dôveru a tešíme sa na pokračovanie spolupráce aj v ďalšom roku.